Dobre. Čaute milí diváci a vítajte u Fireboy a Watergirl in the Forest Temple 3. A som tu spolu s Martinom. Čaute. Tak a poďme sa na to natočiť. Počkaj, ten mikrák daj bližšie ku mne. Dobre, aby ťa bolo dobre počuť, tak trošku bližšie. Áno, aj ty choď bližšie ku mne. Dobre. Ty už si išiel prvý? Ne. Tak to, že bol. A prečo toto uložil a to dvojku ne? To je jedno. A malinovka, haha. Aha, namiesto kofoly. Škoda. Musíme byť aj buzeranti blízko pri sebe, aj nás polohodou vidou dočiť. Hej, musel si mi otvoriť. Á, serem na teba. Teraz sa tam nedostaneš. Presne tak. To ti nevyšlo. No, stlač už. Tak to očividne nefunguje. Tak na to. Počkať, však skús. Tak nič. A to nie, no. Skús sa dostať sem hore. A skočiť do toho zónu. Jaj, ozaj. Pochybujem, že to vyjde. Nevyjde. Čo teraz? Nápad. Mám. Skočiť hore by som mal. Čakaj, stlačam všetky tlačítka. No, nápad. Čo mám dať? Rozbijem ti počítač, kúpiš nový. A budeme to hrať od toho. Tak dáme toto. Mal by si dať pauzu, nie? Ne, super. To by bolo nudné. Čo je bolo jedné všetko? No, úra. Však hneď ideme do hry. Tak a teraz už... Nie, že to zase pokazíš. Ja. Trošku vyššie ten mikrofón. Tiež pravda. Ja som to vedel. Ja som prvý. Tam sa nedá vyskočiť, škoda. Skoro som padol do vody. To by bolo zle. Teraz ty ostan tu. No poď. Výborne. Taká. Kto tam bude prvý? Je gej. Jo! Ja! Napíse. Na druhý pokoj, ale dobre. Tak. Ale dobre, že nám to tu uloží. Preboha. Nedajú sa vypnúť, teda aspoň hudba. To... Dá sa vypnúť. Do paroma. OK. Aha, super. Čakaj, takže ty musíš byť na tom červenom, ostan tu. A potom ja ti tam hore prídem otvoriť. Tom. To chcem vyskúšať. A musím si dať tú hudbu. Dole, dole. Musíš stlačať dole. Aha. Iu. Oh. Výborne. Tak. Áno, som tu. Pôjdeme najprv doľava a to prejdeme. Ježiš, ja som skoro padol, no. Ty máš ísť hore. Ty. Maták. Poďme. Víš to. Vidíš, aký si šikovný. Ja neviem. No a zase dole, nie? Ne, na čo? A máš tu ešte kryštál. Však pusti ma, nie? Aha. No, a... No idem. Mal si šancu. Tak a teraz čo? No keby mal orgazmus. Si to ešte nemala? No. A už si to jebem púšťať dole. Keď bude treba. Aha. Ty si prispatý. No, super, a toto mám ako preskočiť. To je Ty mi musíš ísť otvoriť. No ja ti tam musím dať tú kocku. Nie. Však Počkať. Dobre. Čakaj, vlastne áno. Tak stačí, keď ja idem sem. Čakaj, áno, ticho tam. Idem ti dole otvoriť.
Nevadí. Ja som tam bola, čo začal hovoriť, ani neviem čo. No, tlač. Tlač. Tlačím. Zlato tlač. Áno. A všimol si oproti minulým Áno, dielu, všimol. že to je tu je zarastené. Vlado by to mohol byť. No. Tlač. Poď, sem, zatiaľ. Aha, vlastne ty si mal stať hore, tak choď hore. A chod si tam dať tú kocku. A nie, do tej, nie! Na druhú stranu. Čo? Tak, výborne. Aha. To je... no. Marha. Chápem. Tak kašľa na tvoj kryštál. Počkaj, stojí na tom. Poď sem, Tam musíme... poď sa na to postaviť, nech to ide hore. Áno, musíme rýchlo stihnúť. Čakaj. Pán Boha jeho. Fajn, teraz to. Teraz to je šanc. Nie. Chod na to bíle. Nech to ide hore, ja to idem. Čo to? No. Boha jeho. Poď, ja to musím dať sem, aby som mohol ísť po ten kryštál. To sa mi nestiahne. A nechop po ten kryštál, kašľa na to. Dajte sa na toto bielde a musíme potom rýchlo tam dobehnúť. Dočkaj, poď sem. Aha, tiež pravda. Tak teraz to musíme rýchlo dobehnúť. Čo robíš? A čakaj, teraz to musíme dať sem. Tak, teraz to tam rýchlo daj a musíš rýchlo dobehnúť. Prečo ja? Čakaj. Nie je to také niečo, že... Počkaj, toto je na čo? To dáva blbosť. Ne, to sa dáva hore. To je jedno. Hej, ale... Áno. Ty sa musí dostávať ako... Jaj, počkaj, ja som ďaleko od mikrofónu. Ne. To nevadí. Nie. Teraz, choď tam. Kam? Mal si tam ísť, keď to bolo dole. Keď to išlo dole. Poď sem. Tak, Špína jedno. super. A teraz ty choď tam hore a zhoď mi tú kocku sem dole. Ne, choď aj to. Na toto dole. Jasné, kľud. No, výborne. A teraz, jak sa ty dostaneš hore, ty mudrc? Však ty mi máš tu hodiť tú kocku. To ti fakt pomôže. Aaaa. Doriti, aspoň že ja sa dostanem hore. Poď. Však ty si tam mohol zhodiť hneď tú kocku. Ty si tam mal hneď tú kocku hodiť. Nezabiješ sa. No čo som? Aby som to... Už len to by som kvôli tebe. Som radšej vinný. Má zložitý. Čo? Super. To preskočím. Skoro som to dal. Skoro. To by si nedal, ani keby si to chcel dať. Veď som nechcel. Chcel. Ja to už mám. Ježišmaria. No počkaj, ty by si mi to mal dať hore, ne? No. Áno, lebo ty môžeš ísť po tej láve a vyskočíš zase hore. No. Takže... Ty by si nemohol takto Ty by... preskákať. Však ty by si... Dočkaj, čo robíš, však ty ma môžeš otlačiť. Bližšie. Ja, no. Počkaj! Napaď. Doriti. Skoro. Nie, doriti. Napaď. No, ja som skočil, a som si hlavu bachol. Tak som vyskúšal toto vetrak. Vetri. A ja letím. No. Napaď. Poď na to. A čakaj, nemalo by to byť tuto na týmto žokom. A ty by si nemal ísť hore a preskočiť tú lavu hore? Asi hej. Nie. Určite nie. Tam sa nedostaneme. Poď, počkaj. Daj to naspäť. No aj počkaj, tam aj tak nevyskočím, či? Neviem. Skoč na to. Teraz dáme pozor. Motor! Do druhej strany.
Toto je na nás moc zložité, Dotko. No. A to je ľahké, však ty ma dostaneš na druhú stranu, mňa to zdvihne a keď niekto... Áno, ma dostaneš po tej kocke na druhú stranu, mňa to zdvihne a ty si tú kocku dáš zase sem a už len preskáčeš. Či? Nepočkať, ja sa musím dostať dole. No poď. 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 Idí na to. Nie. Skoro som padol. Ale zobral si ho, ne? Tu máš... Počkaj. No, nechod tam. Pomalinky ma. A nechod na tú Počkaj, stranu. ale veľmi pomalinky čukaj. Čakaj, dobre. Pomaly, počkaj. Chod trošku, tak. Jo, toto bolo dosť. Preskoč to. Teraz to sem. Som na to prišiel. Som ja šikovný. Šikovný. Ne, vrať sa. Čo kam? Do ryti. Ešte raz. Doskoč. Nechcem riskovať. Tak, ešte nechoď, ešte ne, dobre. Stop. Tak, ešte. Doskoč. Tak. Toto bolo tesné, ne? Super, a teraz nechoď hore. Tady to povieme dole pekne. OK? Jaj. Tiež pravda. No. Čakaj, ne? Jaj. Ja som os. A teraz preskoč. Kto tam bude prvý je gay. Jo. Čakaj. Jo. Taký si teplý až horíš. A zase som bol ďaleko od mikrofónu, ako som si všimol. No to nevadí. Tak sa vzdialujem ani neviem ako. Aha, takže chod bližšie. Takže to ti musím otvoriť. Čo je toto? Čo to robí? To necháš tak. Aha. Čakaj, a no ty musíš mi otvoriť rýchlo naspäť. Jebám na teba. Nehryš, nie. Môžem. Nemôžeš. Môžem. Oh. Aha. Wow. Čo je toto? Na čo to je? Presne tak. Tak to je ľahké použiť. Teraz musíš rýchlo ísť hore, ja ti to potom rýchlo musím takto. Tak, dobre. Tam bude prvý gay. Musíš mi dať ale hento. Čakaj, ešte ne. Musíš počkať, kým tam budem. No, super. To tam bude prvý gay. Toto bude ľahké. Som prvý. Ale nemám jeden kryštál. Nevadí. Otvoril som ti to. Teraz čo? Dobre. Kľud. To čo je, kúkaj, jak ma to stiahne. Počkaj, teraz nie. Čakaj. Zle sme to spravili. Teraz ja mám ostať tuto hore. A teraz ty sa môžeš stať sem. Hýbaj tam. Jaj, počkať, chápem. Počkaj, najprv. A potom ty musíš predskakať sem na toto. Však ale to sme nemuseli zrušiť. Museli. Nie, však mohol si vyskakať zase hore, keby si tam nebol. Ja, tiež pravda. Nevadí. No, aha. To budem musieť pravdepodobne o tejto. No vidíš. Aha. Tam máš dole kryštálík. To fakt? Jak si na to prišiel? Nepočkať, skoč mi na hlavu. No, chod tam. Si ďaleko od mikrofónu. Ani nie. A kam mám ísť? Sem. Tam, kde som ukázal prstom, idel si tak. Pomeni. Nie, toto je ľahké, poď. Ty. No, toto je ľahké. Aspoň ja som sám. To umrel. No tam bude prvý. Kto prvý skape? To je ako... si preskočil. Skačeš moc... skoro, pravdepodobne. Ty kopirant. Moja... Doriť. Aj ty sa... Ježišmaria, skoro som do toho skočil. Joj. Aha, už sa hrá. Skapeš cík už.
Dick more. Oh! No to bude prvý. Guy. To riti. Si to zakrikol. No tam bude druhý. Prečo? Lebo som povedal. Je Ja sa na to... schvál zdržiavam. Kade mám ísť? Aha. Jo! Aha. Som Michael Jackson na mieste. Skús tak chodiť dozadu. Si fešáka. Aha, chodím vo vzduchu. To ty nevíš. Chodíš alebo sa vnášaš. Máme, chodím. To riti, však som skočil. Skúsim s ľavou rukou. Že to by malo ľahšie. Pravá ma boli. Mám ju presunúť. Z čoho? Vôbec netuším. Aha. Oh yeah. Výborné. Tuto hore, keď padneš, tak ťa zabijem. Prečo mňa? Wow. Bolo povedané, kto tam bude prvý, viej. No a čo? Aha. 7 zo 7, Ačko. Takže poďme doprava. Ja som ťa naučil. Poď. Otvor mi to. Vidíš. Zatvor mi to. To je na čo? Aha. Aha. To je pre Ja už Wow. môžem ísť. Ach, bože. No, Výborne. choď miláčik. Si fišak. Neviem. Taká. Môže aj dvakrát skákať, kúkaj. Počkaj, kúkaj. Tak nie. Aha. Nie, ja tu nechcem byť prvý. Aha. Guillaume, naďalej ostávaš ty. Sakra. No, chcel som ísť. Doprava. To je to ťažké. Aha. Čo robíš? Chcem si udrieť hlavu. Wow. Tak, hýbaj tam. Jasne, počkaj. Zastav. Poď na to. Tu na to. Jajovačka, tu je voda, tak ja môžem skočiť. Čakaj, tam je váka. Tam je tá zelená páčka, choď pre ňu. Choď pre ňu. Otoč ju. Prehni ju. Cez koleno. No choď, ne? Ne, si na tom, ty. Vidíš, to bol skok. Ne, ne, Bože môj. ne, choď stade. Však ja musím otajiť to. Aha. A teraz choď hore. Jak som sa zdebal? Máš to jedno? Nie. Mám to, ale prvý tu nebudem. Jak som zletel do videl si? Ti to ukážem. Kúkaj na to. Aha. Neviem, pozri. Však lebo to zrýchliš, keď... Jak som sklzol? Videl si to? Pozri, jak sklznem. Aha, hej, to sa stáva. A teraz nie. A ja som skúšal. To kúkaj, jak rýchlo padám. No. No, na tu. Víš o tom, že si tam prvý. No a čo? Tu si nepovedal. Toto. Prejdeme pravú stranu. To je veľký špeciál. A pyramídy, jo. Ja som zabudol, že toto sa tu šmíka. Tam je malý. Toto tam bolo, že freegames.com, takže to som nevidel, že to tam bolo. Ja som to vedel. Bože. To som nevedel, že to tam bolo. Si mi tam zavadzal. Áno. Obetoval som sa, aby si tam nemusel padnúť ty. Jasno. Chcel som skočiť.
Však som vyskočil. Ešte raz. Tento level prejdeme, keby sme ho nemohli prejsť. Aha, jak sa z nás sparilo. To je divné, ne? Počkať. Z teba sa parilo, počkať, zo mňa sa parilo, lebo ja som voda. A zo mňa, ne? Ja som oheň. Nie, to sa muselo pariť zo mňa, alebo... Zo mňa sa dymí. Áno. Toto neprejde, ani za nič. No, to je to už v pohode. Jak to prejdeme? Víš čo, choď najprv len ty. Aby som sa zbytočne musela namáhať. Ak to prejdeš až tam, tak ideme ja. Výborne. Padám! Nie. Nebol si tam už náhodou. Ne. Tak ešte jednou. Bože. Toto bolo tesno. No vidíš. Presne robíte pas vogy. Čo si pomyslela ľudia? Nič nepočujú. To je jedno. A teraz ti tu sem dám tú kocku, okej? Nie, zase som dole. Nechcem byť dole, ja to mám rád hore. Ja som rád hore. To je pekné síce. No, to je síce pekné, ale zase ma... To ti spálila láva. To tam bude. Teraz druhý je gej. Kto skape gej? Máme motiváciu. Si gej. Seš teplej. Ty seš gej. A čo? Seš teplej. Buzerant. Ty robíš na schvál? Ne. Víš, už som skočil. Padni. Teraz padneš. Tu sa pomaly otáča tá oná páčka. Ne, to veľké. Ne, neskáč tam. To veľké dildo sa tu pojá. Tu máš. Malinký otáča. Víš, zase si prehral. Nie, už sme to skoro mali. Na čo, však to sa dá v pohode prejsť. Čo robíš? Buzer. Mali sme to za sentej. Však ani tam nemôžem ísť. Či? Ja len sa to otvára samo, čo? Výborne. Zlato, poď na to a to stojí za to. Neposúvam to pomalinky dole? Nie. Jak sa tam mám dostať? Jak sa mám dostať ja dole? Aha. Ja počkaj. Aha, počkaj. Nechápem. Toto musí ísť dole. Mám nápad. Odznova. Ako? Pustím ho hore. Nie, počkaj, však to nič nie. Vlastne áno, poď môžeš. Vieš, aký mám nápad ja? Neviem. Ešte si mi ho nepovedal. Takže to ukončíme. Aha, tiež pravda, už máme 25 minút. Počkaj, ešte posledný pokus, poďme odznova. Dobre. Zabijem sa pádom. Teraz to uvoľni to! No! Dobre, teraz čo? Tiež pravda. Chod to uvoľniť. Ja. Tam museli byť dve. Jedna nám... Počkať. Mám taký pocit, že sa to pomaly posúvalo dole, čo? Sme to dodrbali. Si to postral zase do dve. No, tak dobre. Takže ďakujem, že si pozreli tento nový diel a zároveň aj novú sériu Fireboy a Water Girl epizóda 3.
The Forest Temple, či čo to tam bolo za prokotinu. To je jedno. Ďakujem za pozretie a uvidíme sa na budúce. Čaute. Čaute. Čím sa to... Dobre, čaute.